Tak ja sa neobávam Roberta Fica. Ja som si zažil, čo Robert Fico dokáže a jeho ľudia práve v tom systéme našich ľudí. Keď mi podvrhli dôkazy do auta, ja mám po 8 rokoch rozsudok súdu, ktorý jasne deklaroval, že to bolo protiprávne konanie orgánov činných v trestnom konaní a že to bolo účelové konanie voči mojej osobe. A takže ja som si toto zažil, neprajem Slovensku. Nie, že, pretože takéto veci by sa nemali diať. A ak Robert Fico pôjde touto cestou, opäť je to veľmi zlá správa pre Slovensko, ale ja verím, že jedného dňa, viete, ak sa hovorí, no jedného dňa takéto činnosti mu zlomia krk.